Natáča? Dobre. Ospravedlňujem sa, že som v pyžame a ospravedlňujem sa ešte za to, že som... Môj e-mail sa volá Toková Laura, ale ja sa volám Tima Relová. Toková Laura, preto lebo mám kamoškin e-mail. To sa prvé ospravedlňujem. Nepoviem vám, kde bývam, ale môžem vám povedať dedinu Láb. Viac nepoviem. Čo by som vám ešte mohla povedať na začiatok? Nebudem mať kanál, ale videá si môžete pozrieť, bude to po porade. Tým čo 1, tým čo 2, tým čo 3, tým čo 4 a tak ďalej. Vyhľadáte si to a ukážem vám. Videá budem natáčať možno týždne, možno mesiace, možno roky, možno storočia, 10 ročia, dobre. Čiže neznamená, že dnes, keď si pošlem video, bude aj zajtra. Môže byť za týždeň, potom za mesiac, potom zase za druhý mesiac, potom za rok a potom už nikdy. Nebudem to robiť podľa toho, ako budem mať čas. Chodím do školy, učím sa doma nie som veľmi často. Uvidíte ma nie len doma, uvidíte ma aj u babky vonku, budeme hrať futbal s obsom. To som vám chcela ešte dať, čo by som ešte mohla povedať na tento začiatok. Toto je iba úvod tohto všetkého nášho kanál nemám, tak našich videí. Nebudú žiadne challenge a ospravedlňujem sa za to, že som toto video, ja nebudem videá strihať. Inšpiroval ma Gogo, preto som začala točiť takto. Ešte som vám chcela povedať, že budem natáčať aj na rybách. Ľudí, ktorých poznáte, si nevšímajte. A čo by som ešte mohla povedať? Budem v Lábe, čakajte ma tam, keď sa chcete so mnou stretnúť, napíšte mi to k videu a stretneme sa niekde v Lábe. Potom by som už čo mohla povedať. Asi už nič. Dobre, takže som Tima Relová, bývam v Lábe, nepoviem vám aké číslo. Som rada, že som sa narodila, som rada, že bývam v Lábe. Doma vlastne chodím do školy. A teraz som práve doma, lebo som včera mala časečnú chrípku a už prešla. A tak som dneska dostala doma, je štvrtok, tak zajtra musím zase do školy. No nevadí, ale aspoň som telesno nemusela robiť. Ale zase to bolesť brucha bola, aj som grcala potom. A keď sa čudujete, že bývam na takomto západnom Slovensku, veľmi západnom Slovensku, tak sa nečudujte, že hovorím takto slovensky pekne, lebo môj tatko je z Volenčan. No a to je na dneska všetko, možno sa uvidíme zajtra, možno za týždeň, možno za 2, možno za mesiac, možno za rok, možno nikdy. Dovi, čuk!